Iba raz v histórii našej najvyššej hokejovej súťaže bol Poprad na tom lepšie po základnej časti ako v tejto sezóne, a to v roku 2011, keď napokon skončili až vo finále na hokejkách Košíc. Detva, ktorá pôsobí v našej najvyššej hokejovej súťaži štvrtú sezónu. Vôbec jednoznačne najlepšie umiestnenie po základnej časti, keďže doteraz bola na 10. hneď v dvoch prípadoch a raz na 12. mieste. Teraz hneď prvá šestka a aj preto mali voľno pred štvrťfinále. 10 dní si mohli oddychnúť po konci základnej časti, rovnako ako Kamzíci, ktorí ale boli množstvo zápasov a väčšiu časť sezóny. Na prvom mieste napokon ho museli prepustiť Zvolenú a potom druhé miesto aj Michalovciam. V každom prípade Popračania, ktorí disponujú excelentným útokom, nastrieľali v základnej časti 186 gólov, o 30 viac ako Detva, je dnes aj v celej sérii určite proti hráčom z Podpoľany favoritom. 15-bodový rozdiel medzi týmito dvomi tímami po základnej časti, ale play-off, vyraďovacia časť sa začína vždy od začiatku. My začíname s hymnou Slovenskej republiky. Poprad vyhral v základnej časti proti Detve 3 zápasy zo 4, ale všetky zápasy boli veľmi vyrovnané. Vždy to bolo iba o gól. Trikrát sa dokonca muselo predĺžovať. V jednom prípade zápas rozhodli až samostatné nájazdy. A to v 35. kole v Detve. Inak jedno jediné víťazstvo v dohrávke 7. kola na ľade Detvy vyhral Poprad 4-3. Zásluhu dvoch gólov Haščáka, Dalhuzena a Livingstona. V bránke hostujúceho týmu dnes dostáva priestor pred Lazušinom golman Petrik, ktorý už chytal jeden zápas proti Popradu v tejto sezóne, a to bolo práve duel z 35. kola, keď ho napokon rozhodujúcim nájazdom prekonal Marcel Haščák. A tak Poprad odišiel s dvomi bodmi. Z Podpolany začalo sa prvé štvrťfinále Kaufland Playoff Tifos Extraligy medzi Popradom a Detvou. Jedna séria sa už začala pred 3 hodinami s jasným víťazstvom Belasich v súboji 4. proti 5. týmu po základnej časti. Slovan sa ujal vedenia v sérii 1-0. Detva aj v slovami trénera Ernesta Bokroša pred tým zápasom môže len prekvapiť. Aj keď už si splnili svoj prvý cieľ, tak samozrejme s jedlom rastie chuť, ako sa vraví. Ale je tu už prvá formácia Popradu, ktorá sa usadila hneď po hadzovaní v strednej tretine v útočnom pásme. Trgoň strieľal a Skoka sa pokúšal usmerniť jeho strelu. Netrafil ju, a tak si mohol Petrik vydýchnuť a aj naši spoluhráči z prvej formácie Detvy. Na ľadovej ploche už druhá formácia na jednej aj na druhej strane. Nahujcen. Opäť strieľaný puk a hneď dvaja hráči v modrých dresoch. Drahé strely. Vanda stečoval puk len do rohu. Preisinger mu prichádza pomôcť. Opäť Preisinger, ale už stráca puk a Sikora má čas na to, aby aspoň takým spôsobom upokojil hru. Rimša. Neprestá prihrávka. Výborné čítanie hry od Preisingera na červenej čiare. Tavi. V útočnom pásme spolu s ním Handlovský, ktorý už... Pardon, je to ešte Vandas, ktorý ešte nestihol prestriedať. Zagrapan už za Preisingera, on a práve Zagrapan strieľal.
Poprad je veľmi aktívny od úvodných 10 sekúnd. Mierne zaváhanie pri striedaní, keďže sa Banda spotkol o nohy Ulricha. Cox ihneď nastreľuje puk na zadný mantinel. Áno, bol som zvedavý, ako sa prejaví na oboch tímoch. Tá 10-dňová prestávka medzi zápasmi, ale Poprad od začiatku ukazuje, že chce byť ten, ktorý bude udávať tempo a nenecháva nič na náhodu. Naozaj aj po strate putu v útočnom pásme sa snažia byť agresívny a nedať Detve priestor na rozohrávku a tým pádom sa dokázali naozaj tie prvé minúty nadlho usadiť v útočnom pásme. A budú mať Detvania k dispozícii, boli v útočnom pásme. Na druhej ploche už asi najnebezpečnejšia formácia Detvy v zložení Cox, Čacho a Charbonneau. Práve to sú hráči, od ktorých si Jarmer Pokroš sľubuje predovšetkým góly. Keďže Charbonneau je vôbec najlepším strelcom týmu s 21 gólmi, Trevor Cox 13 gólov, komu ešte William Čacho s 10 prestými zásahmi. Ale tie štatistiky u elitnej popradskej formácie sú inde, ale Zagrapan v šanci ešte našiel Livingstona. Poprad vyhráva 1-0. Tretia minúta, kombinácia Popradu prináša prvý gól série. Zagrapan našiel zámorského útočníka Jamesa Livingstona a Poprad vede. Tak až príliš ľahko sa dostali Popradčania do prečíslenia. A práve tá Mareková, Zagrapanová krížna prihrávka. Poďme sa na to pozrieť, bola rozhodujúca. Vidíme, že brankár Petrik tam bol trošku neskoro práve kvôli tomu, že tá prihrávka išla cez celú šírku pásma a Livingston potrafil ideálne nad jeho betón. 12 gólov v základnej časti pre Livingstona. Teraz strieľa gól aj po vyraďovačke. A Poprad spravil dôležitý krok k tomu, aby splnil úlohu favorita. Veľmi rýchly gól. Mešinter. Matej Pavločko, Mešar zostával pred brankoviskom. V tejto chvíli už je odstavený od puku Rimša. Krížna prihrávka na Ščurka. Sa zapája v útoku aj Klíma, ktorý nahradil na centri práve zraneného Valenta. Príležitosť veľká práve pre Klímu z medzikrúžia strieľala Vošvrda. Musel vytiahnuť kvalitný zákrok. Ešte Ľupták. Nastrelenie iba v porade. Rimša hlboko v útočnom pásme. Turan. Odkorčuloval Pugol do Brečiari, ale už nerozohral. Rimša má za sebou dlhé striedanie a tak prenechal Pugol, ale nemôže odkorčulovať na striedačku, pretože na pravom mantineli sa otváral priestor na možnú kontru v tejto chvíli. Mal už na to dostatok času. Tak určite nie je ideálny vstup pre Detvu. Na ich slova boli prežiť prvú 5-minútovku a to sa im nepodarilo ustať ten úvodný tlak, ktorý sa dal očakávať od Popradu a naozaj ten nástup dokázali Popradčania využiť. Ešte raz gól Jamesa Livingstona. Petrik už nedočiahol na strelu 130-ročného rodáka z Halifaxu. 208 zápasov odohral James Livingstone v AHL. Konkrétne vo Berček 3 Sharks, kde hral napríklad s Marekom Viedenským. V súčasnosti hráčom Zvolena. Svitana, Haščák. Turan korčuloval za ním za bránku. Haščák nemal puk pod kontrolou. Svitana. Štvrtý útok Detvy proti prvému Popradskému. Domáci ale zostávajú v útočnom pásme. V tejto chvíli ale bez strely na bránku. Jengroľ v súboji s Svitanom. A už skokan čítal hru a prišiel si po puk až za bránku. V tejto chvíli sa môžu oslobodiť hostia za svojho Žilku a Baču, ale neprešli cez červenú čiaru. Bandas už ako čerstvý hráč z hráčskej lavice prikorčiloval, hneď získal puk v rohu Koziska, prihrával tam mu pred brankovisko, Preisinger sa presunul. Stále Jane Tavi a Preisinger stále čaká na prihrávku, ale dostali ju Bandas z ostrého uhla. Skúšal ohroziť Petríka bez prípravy. Pekná kombinácia, najmä držanie puku Janeho Taviho v útočnom pásme. Áno, zatiaľ vidíme naozaj veľmi svižný a dobrý pohyb zo strany popradských hráčov a
naozaj aj po strate puku sú okamžite na hráčov Detvy a nedajú im dýchať a okamžite získavajú tie puky naspäť. Grimša s Livingstonom v súboji. Ale Downing to rieši iba takýmto spôsobom na cenu zakázaného uvoľnenia. Po dlhšom čase bez prerušenia sa bude vhadzovať. Áno, Downing to musel riešiť takto, lebo naozaj tam nemal nikoho na prihrávku. Tak sa to snažil takto ukludniť. Tomáš Ošrda, jasná brankárska jednotka. 32-ročný rodák z Ostravy od leta 2018 práve brankárskou jednotkou v týme Kamzikov. Kam prišiel z druholigového nemeckého klubu Beirut Tigers. Ďalší český mládežnícky reprezentant odchytal extralige vyše 130 zápasov s vyše 92% úspešnosťou zásahov, ale na opačnej strane má čo robiť Petrík so šancami, ktorý bol postupne Livingston a potom aj Handlovský. Ešte šanca pre Handlovského 2-0. Aj trochu so šťastím sa odrazil puk na hokejku tohto naozaj ostrieleného kanoniera a v 6. minúte Poprad vyhráva nad Detvou 2-0. Áno, tak popračenie opäť ťažia zo svojho veľmi dobrého pressingu, aj keď tentokrát sa ku ním priklonilo šťastie, keď rozhodca je súčasť hry a tentokrát sa to odrazilo priamo od neho. Tuším, Janko Sikora to sa to snažil dávať. Teraz to uvidíme, áno, tú prihrávku, keďže bol, ako hovorím, pod tlakom jedného z popradských hráčov, snažil sa to hodiť za bránu svojmu spoluhráčovi, ale ten puch sa nešťastne odrazil pred bránu a tam už číhal Lukáš Handlovský, ktorý to hodil pod lapačku brankárovi Petrikovi, ktorý tiež zostal prekvapený, že ten puk je pred jeho bránou. Handlovský je jeden z trojice hráčov Popradu, ktorí odohrali v základnej časti všetky zápasy, okrem neho aj Adam Drgoň a Peter Bialončík. Pre Lukáša Handlovského 20. gól v tejto sezóne. Do Švrda. Ostreľuje tu ďaleko cez všetky čiary. Tak u brankára vo Švrdu vidíme často takéto rozohrávky, snaží sa byť aktívny. Tentokrát sa tam snažil hľadať niekoho na modrej, ale všetci jeho spoluhráči boli ešte vo vlastnom pásme. Šár sa nepresadil v červenej čiare. Šinter tvrdo v strednom pásme, puk získal, postupuje vpred. Križoval braniaci detvianský hráč Čacho. Aj on čistým spôsobom odstavený. Krátko potom ako prekorčiloval modrú čiaru. Ulrich ho nepustil do zakončenia. Charbonneau. Ani on nevydoloval puk spomedzi dvoch. Spletiteľ. To boli asi 4 hráči pri Martinelli, ale už na opačnej strane v rohu kohyska. Musí Jendrov bojovať o pozíciu. Na opačnej strane Cox. Haščák mu ale puk poľahky zobral. Ani sa veľmi nezaprel v súboji a Haščák si následne vymenil prihrávku s Drgoňom. Cox pokúšal sa vyslať do rýchlosti Viktora Fekiača. Fekiač zostal napádať. Prišiel k nemu aj Bačara pomoc. Žilka. Turán. Viktor Fekiač mal to, ale Petty. A už Svitana. Haščák dávajú pár centimetrov k tomu, aby spracoval Svitanovú prihrávku. Kapitán Popradu zajtra odohrá 6. duel našej najvyššej hokejovej súťaži. Marcel Haščák hlboko vo vlastnom rohu. Rimša má priestor a modrej čiare otáča hru na Turana. Jeho strela zblokovaná na ochranu sieť. Poprad vyhráva v 8. minúte s Detvou 2-0.
Ak sme hľadali paralely medzi Petrom Mikulom a Ernestom Bokrošom, tak ich spája aj to, že obaja trénovali naše mládežnícke reprezentácie. Ernesta Bokroša sme videli veľmi dlho pri našej 20-ke a Peter Mikula v roku 2016 bol pri našej 18-ke. Bandas. Preisinger už neutržal útočnú tretinu. Dahuzen a jeho krížna prihrávka práve Vandasovi. Ten hoci zostoja, ale bol rýchlejší ako obranca Rice. Aj preto môžu z toho popračania vyťažiť akciu a šancu. Strela Taviho zo strehu uhla. Petrik nevyrazil tuk pred seba. Tak hráči deti sa samozrejme budú snažiť nejako utlmiť. Utlmiť ten tlak popradu a počuli sme tam aj počas reklamnej prestávky nejaké pokyny od trenera Bokroša, ako by to mali spraviť a tu na vidíme ten nešťastný moment pre hráčov deti, ako sa ten puk odrazil od rozhodcu priamo pred brankára Petrika. Petr Mikula už poslal na ľadovú plochu Zagrapanov útok. Zagrapan vyhral Bully iba medzi svojich dvoch obrancov a opäť Tomáš Hošrda, ktorý teraz zostrelil na bránku. Petrik musel zasiahnuť. Ako by sa zastreloval pri možnej hre bez brankára? Áno, tak bránka Hošrda je tým známy, že naozaj hraje rád aktívne s hokejkou a naozaj je cítiť, že má silu v rukách a tie jeho prihrávky sme videli, že teraz to bola dokonca strela. Veľmi rád to dáva až na druhú modrú čiaru. Zagrapan odputal sa od braniacich hráčov, stále Zagrapan. Nemal ale tomu prihrať, križoval ho Gachulinec, Livingston sa pošmykol, ale ďalšia zlá rozohrávka Detvy. Už v tejto chvíli môže Gachulinec poslať do bezpečia, aspoň žabkou do stredného pásma. Downing si nespracoval. Prihrávku do vzduchu. Handlovský súboj s Rimšom, nemal už ale dostatok sil na to, aby sa pretlačil. Charbonneau, nebolo to postavne mimo hry a Charbonneau v dobrej streleckej pozícii z ľavého kruhu. Traja proti trom, Drgoň sa zapája do útoku, Adam Drgoň je už v streleckej pozícii, pretože ďalší dvaja hráči Detri cúvali až na hranicu brankoviska. Opäť Drgoň, najvyťažovanejší hráč Popradu v tejto sezóne, piaty najvyťažovanejší obranca celej ligy. Čacho. Fox, ktorý bol ako ľavý krídelník, napravo Mantinelli kuk nezískal. Je z toho šanca pre Mešintera. Petrik radšej takýmto spôsobom hru prerušuje. Áno, tak brankár Petrik cítil, že sú opäť pod tlakom, aj keď si tentokrát myslím, že tam bol iba jeden hráč a viacero hráčov Detvy, takže teraz to mohol rozohrať, aby sa dostali vonku z útočného pásma, ale on sa rozhodol pre tento variant, takže Detva mala možnosť aspoň prestriedať. Skokan bude ešte raz na vhadzovaní, však teraz už s varovaním. David Skokan v sezóne s vyše 55% úspešnosťou vhadzovaní. Aj teraz úspel a bola z toho hneď príležitosť. Čo mne presne strela Dalhuizena a Skokan už v defenzívnej práci. Dalhuizen. Bača ho odstavil od puku, je tu príležitosť pre Detvu, ale Bača sa trochu ukvapil. Respektíve, príliš zbrklo, rozohral akciu v prečíslení troch proti dvom. Vystrelil veľmi nepresne z ťažkej pozície. Svitana pretečoval v strednom pásme. Hašťakovi sa nedostal, ale na druhýkrát možno áno. Opäť trochu šťastia mali pokračania pri tom odraze. Kuku aj teraz z ničoho nič. Zrazu puk na hokejke Marcela Haščáka. Ten už na konci striedania aspoň takým propagačným pokusom skúsil ohroziť Petríka. Strela Kramára. Ešte ďalší pokus pre Kramára od modrej čiary. Jeho strela stečovaná. Petrík už hru prerušuje, pretože Tavi bol veľmi blízko. Áno, tak aj z toho pokusu Baču vyplýva to, že naozaj hráči Detvy cítia, že Poprad im nedával veľa priestoru, takže Bača
okamžite potom, ako získal puk, sa snažil to hodiť na bránu a naozaj to bolo trošku zbrkle, bol ďaleko od brankára vo švrdu, bol skoro až na modrej čiare, takže z tohto nebezpečenstvo nehrozilo. Opäť boli pre Poprad, Ulrich. Takže Tavy bol bez hokejky, nemohol prečovať jeho strelu. Príležitosť pre Downinga a ešte hľadal vyhrávkou na osi, to získa Askarova, ten strieľal bez prípravy. Pekná kombinácia, rýchla akcia Detvy, ktorá pokračuje aj z druhej vlny. Ale už sa hostia pripravili o útočnú tretinu. Rimša. Novú cykličku srednou pásme, ťažiť z toho môže Downing. Downingová krížna prihrávka cez os na Sikoru. Ten nestrieľal z prvej. Kachulinec v ťažkej pozícii, ale ešte stihol vystreliť. Askarov. Potom sa natláča ešte aj Sikora do zakončenia. Pred ním Downing v dobrej pozícii. Najlepšie stredené Detvy, ale kontaktný gól nepriniesol. Štvrtá zatiaľ 100% v dnešnom zápase, poradil si aj s viacerými šancami Detvy. Tu je príležitosť Downinga a potom ešte aj snaha Sikoru dorážať. Áno, je to prečíslenie, kde sa Downing snažil nájsť Aškarova. Bolo to veľmi ťažké pre Aškarova, keďže tá prihlávka išla z ľavej strany. On ako ľavák veľmi ťažko sa mu dáva do toho hokejka, takže tam by som možno na strane Downinga volil strelu a Aškarov mu tam veľmi umne išiel do brány na tú dorážku. Garovanie na vhadzovanie pre Popradského centra. Tam teraz Mareka Zagrapana. Proti nemu Čacho. Voľný puk. Prevzal si ho Zagrapan. Mantinel v snahe nájsť Livingstona. Súboj s Rajsom bol rýchlejší. Bol zdvojený v rohu koziska. No Zagrapan nakročiloval ako ďalší do súboja. Agner sa mu podarilo získať si pozíciu. King. Trochu zmetky v strednom pásme. Vyriešili ich Drgoň. Handlovský prenechal Livingstonovi, ale Handlovský už v streleckej pozícii. Cox jeho strelu zrazil. Dal Huizen. Urobil chybu, ale neprišiel o pásmu, ale otvára sa priestor pre Coxa. Ten je v súboji so Saigom. Cox ešte kľúčkuje, Dalhuizen sa už vrátil, ale stále Cox, King. Dostal to na backhand, na opačný mantinel, nebola to strelecká pozícia. Popračania striedajú. A tak skúša Matej Pavločko aspoň získať útočné pásmo. Neskoro ho prišli doplniť spoluhráči. A tak už Rimša, ale ani on nemal komu prihrať v tejto situácii. Tak len opäť budú hostia čakať na to, čo vymyslia Popračania, ale zvýšili hostia napadanie, aspoň pri tomto striedaní. Viacere nepresnosti na jednej či druhej strane. Ulrich snaží sa prejsť individuálne. Stále sme nevideli žiadneho vylúčeného hráča za 13 minút hry. Mešárová strela iba do bočnej sieťky. Na tie Lukták. Ťažká pozícia pre Ľalíka, ale zvládol to stále Ľalík. Krížna strela až Viktorovi Fekiačovi do stredného pásma. Jendroľ. Nastrelil na zhody mantinel. Čakal na to, či jeho spoluhráči budú rýchlejší. Nestalo sa tak. Už priestor pre Haščáka. Polosikl získa, prešiel cez Baču. Drgoň. Drgoň sa nepúšťal do zakončenia. Ešte stále Drgoň, až teraz prišlo ľahké nastrelenie od modrej čiary. Cvítaná bol pred brankoviskom. Hra je prerušená. Áno, ak týchto striedaniach trošku našli zvedzvančenia,
recept na to, ako sa vymaniť z tohto tlaku. Snažia sa tam vysunúť jedného hráča za modrú čiaru, aby prinútili trošku cúvnuť popradskú defenzívu. A tu sa môžeme ešte raz pozrieť zatiaľ na oba strelené góly. Livingston v tretej, Handlovský v šiestej minúte. A odvtedy už pohrozili aj Detvania. Strelí v tejto chvíli 10-5 v prospech domácich. Tady v súboji s Viktorom Fekiačom už Brejčák. Skúsený popradský obranca. Nenašiel Tavyho. Zakázané uvoľnenie, Popradčania nemôžu striedať. Detva tak robí. No a okamžite to ten Bokroš využíva a posiela tam svoju najúdernejšiu trojicu s Sikorom a Downingom. No práve táto formácia, okrem aj spomínané so Charbonom, Coxom a Čachom, sú hráči, ktorí dali preto všetkým do ofenzívy pripraviť nejaké šance a nejaké výhodné pozície na zakončenie pre hráčov, ako je napríklad Downing, ktorý teraz nespracoval prihrávku Inšu. A tak po nepresnosti je z toho zakázané uvoľnenie. Matej Bača vedľa neho, Viktor Fekiač. Matej Bača je najtrestanejší hráč našej najvyššej súťaže. Hráč, ktorý sa v skutočnosti nebojí zhodiť rukavice. Už takmer 150 trestných minút na jeho konte. Ale ešte veľa ich nazbieral ako hráč Žitavského Mikuláša. Saigo. Zagrapán, voľný priestor pri Mantinelli. Už ho čistým spôsobom odstavil Gachulinec. Sikora vykorčuloval na opačnú modrú čiaru. Ale už je vstojí veľmi ťažko. Mohol s touto sťahovačkou uspieť proti Dalhuzenovi. Postavenie mimo hry, ktoré zastavilo útok Popradu. Áno, tak vidíme, že už prebieha 15. minúta a hráči Detvy konkrétne si musia dávať pozor na vylúčenie, ale uvedia, aká ofenzívna sila je v prvej presilovej formácii Popradu, takže musia hrať disciplinovane a zatiaľ sa im to darí. Ernest Bokroš, naozaj skúsený taktik. Čiahol ide tu na najlepšie umiestnenie v histórii našej ligy. Ale pred ním je ťažká skúška, pretože Poprad už od úvodných sekúnd zápasu ukazuje, v čom je silný. A to je naozaj veľká sila vo všetkých štyroch formáciách. Už každá z formácií mala veľkú príležitosť, ktoré sa presadili gólovo. Áno, tak Popradu naozaj ten úvod vyšiel a je vidieť, že sa dobre na to pripravili a že ten herný výpadok ani nezanechal stopy a dobre sa pripravili. Teč Čacha, Rajsov strelecký pokus od modrej čiary, veľmi nebezpečne tečovaný. Už aj prvá roztržka po štvrťfinálovej sérii. Nevysoký Charbonneau proti Maťovi Paločkovi. A keďže prehrali Popradčania čisté buly, tak i hneď Peter Mikula siahol po striedaní, ale striedajú aj hostia. Ešte opravím svoju informáciu, samozrejme iba jedna útočná trojica, respektíve jedna formácia strelila gól na strane Popradu, keďže Livingston s Handlovským hrajú na krídlach útoku Mareka Zagrapana. Haščák. Mantinelli na Svitanu. Toho ale tiesnili Jendroľ. Ernest Bokroš posiela na elitnú popradskú formáciu. Stále štvrtú útočnú trojicu Detvy. Drgoň. Skokan. Neurobil to ale dobre. Bača môže zaútočiť, ale nemal rýchlosť ako vracajúci sa Drgoň. Opäť skokanová zadovka, tentoraz presnejšia na Haščáka. Haščák už je v pásme, Svitana.
strieľa švihom na vyrážačku brankára Petríka. Turan bol pomalší ako Svitana. A hoci pri povratskom kapitánovi dvaja hráči, stále je Svitana v držaní puku. V tejto chvíli mu ho detianská obrana zobrala, ale ich hneď tam prikorčuloval z ďalšej formácie doskočený Preissinger. Svitana bol na kolenách. Už má za sebou veľmi dlhé striedanie a tak smeruje na striedačku. Vošvrda. Musel si dať pozor, pretože z opačnej strany počúval Ľupták. Hokejkou Preissinger odstavil Ľuptáka. Tavy. Súdej s Ľalíkom. Strela Hudeca. Vyšla mu od modrej čiary, ale celý z toho mohol byť opäť nebezpečenstvo pred Petrikovou bránkou. Vandas. Spravil kľúčku Ľalíka v rohu. Ťažká prihrávka Ščurkovi. Na kolena nemal žiadny nárok uspracovať. Ulrichová križná prihrávka podobná na Handlovského, ale predsa len popračania s pukom v útočnom pásme. Handlovský. Ľalík má za sebou už veľmi dlhé náročné striedanie. A teraz to obranca bude musieť ešte bojovať o to, aby si nevypracovali popračania ďalšiu striedačskú šancu, ale to sa deje. Horná konštrukcia bránky po zakrapanovej strele zvonila za Petríkom. Ulrich, jeho strela, zblokoval ju Rim šateľom. Veľmi ťažké sekundy pre detianskú defenzívu. Trochu otrasený Rimša po tej strele od modrej čiary. Ľalík s veľmi dlhým striedaním a nabudený popračania. Áno, už teraz to vidíme na viacerých hráčoch, ktorí majú dlhšie striedania, že majú problémy s pohybom a práve z toho sa snaží pobrať, vyťažiť. Zagrapán, na ňom doslova ležal Rimša. Ešte zakliestnení títo dvaja hráči. V tejto chvíli si môžu hostia vydýchnuť a to výdatne. Áno, doslova tam traja, štyria hráči doslova odplazili na striedačku a boli veľmi radi, že sa tam dostali. Cox. Prechádza individuálne, ale do útočného pásma sa dostal až potom, ako Charbonneau prekurčiloval modrú čiaru a tak je z toho postavenie mimo hry. Áno, musíme pochváliť mužstvo Popradu, ktoré hraje naozaj veľmi dobre dopredu, kde má vynikajúci pohyb, ale hrajú aj poctivo dozadu a máme možnosť vidieť ich ďalšiu šancu. Mareka Zagrapana, ktorý bol blízko skorovaniu, ale ako som povedal, hrajú veľmi poctivo dozadu a tým pádom vytvára veľmi málo priestoru na tvorenie. Ak sa aj dostanú vonku zo svojho pásma a idú ako sa varí doplník, sú tam stále traja, štyria hráči Popradu pripravení. Hrajs pôjde na trestnú lavicu, na faul na Mešára a to je ďalšie nebezpečenstvo, ktoré sa volá prvá presilovková formácia Popradu. Zložení Haščák, Svitana, Skokan. Bude zrejme číslo 3, 2 minúty podrazenie. Livingstone s nimi v útoku, respektíve na ľadovej ploche, už ho tam vidíme. Marcel Haščák vymenil hokejku na presilovku. Budeme očakávať jeho strely z ľavého kruhu. Ešte do tejto presilovkovej petice doplnený Adam Drgoň. Inak v sezóne Marcel Haščák nastrieľal spolu 38 gólov, z toho 13 práve počas presiloviek. Vôbec najviac presilovkových gólov zo všetkých hráčov. Marek Tvrdoň mu sekunduje s 12 gólmi. V početnej výhode začali ale Detvania lepšie oslabenie, pretože vyhrali vádzovanie. Zahrá si aj brankár Vošvrda. Na pravej strane sa pýta do hry Svitana. Nerozumel si ale s Haščákom. Takže opäť príležitosť pre Detvu oslobodiť sa. Ale je zaujímavé, že pri tej ofenzívnej síle Popradu sa Poprad niekedy počas sezóny pri presilovkách trápil a v tomto faktore skončil až na 5. mieste v lige. Mal cez 20% úspešnosť premieňania presilových hier. No teraz majú problém s prechodom do útočného pásma. Až po 45 sekundách sa im podarilo usadiť sa v útočnom pásme. Haščák, Svitana. Už plinie posledných 60 sekúnd úvodnej časti hry. A Gachulinec na
Dobrá rýchlosť a po ňom sa môže opäť detianský tým oslobodiť. Asi tak deje zasluhu Klímu. Minúta presilovky, ale veľmi zle zahratej zo strany Popradu. Bez strely na bránku. Dokonca neboli ani v útočnom pásme. Čo teraz druhá presilovková formácia? Reisinger nabrá rýchlosť, prešiel cez Turana, ešte hľadal Taviho. Petrik už je v rozkľaku, respektíve v roštepe. A bol už takmer bezmocný. Reisinger, keď si sa už dalo, že bol v streleckej pozícii, tak ešte prihrával. Ďalšia kombinácia Popradu, tentoraz Mešinter. Okolí bránky. Súboj s Jendroľom, posledných 12 sekúnd prvej tretiny. Saigo na modrej čiare, Dalhuisen, ešte 5 sekúnd, Dalhuisen to využíva na strelu, nebola presná, v dorážke sa už ale Tavi nedostane. V tejto chvíli sa skončila prvá tretina, ktorú vyhrali Popračania 2-0, tak Peter Mikula môže ísť spokojnejší do kabíny po prvej tretine, a keďže Tavi nepremenil túto Preissingerovú prihrávku, tak stále platí, že jedinými strelcami zápasu sú James Livingston z tretej a Lukáš Andlovský zo 6. minúty. Tomáš Hošvrda pokryl všetkých 6 striel. Detvy na bránku, Poprad vyslal na Petríka 11 pukov. Veľký rozdiel je aj v štatistike, v hadzovaní 16-4. Prospech týmu spod Tatier. Aj preto mali prevahu hráči v modrých dresoch, ktorí ešte budú dohrávať presilovú hru v trvaní 11 sekúnd na začiatku druhej tretiny, keďže ako jediný vylúčený hráč Matúš Rajs ešte bude chvíľu sedieť na trestnej lavici. Roman Petrík dnes, ktorý zatiaľ nestačil iba na strel Livingstona a Handlovského, si poradil aj s ďalšími príležitosťami Popračanov v tejto sezóne. Brankár Petrík odchytal 22 zápasov, jeho dvojka Lazušin 7 duelov. Bola jasná jednotka v týme. Tomáš Šol ešte predtým, ako odišiel do Zámoria. Tomáš Hošvrda je jasnou jednotkou v týme Popradu. A tak ako aj Tyler Parks, golman Slovana, aj Tomáš Hošvrda má našľapnuté za prvým čistým kontom vo vyraďovacej časti. Inak v sezóne dvakrát si udržal čisté konto. Ernest Bokroš v úvode druhej tretiny posiela na ledovú plochu opäť hráčov, ktorí sú určení, aby bránili elitnú formáciu Popradu. Skokan pri puku. Dostal sa do útočného pásma, zakončuje zo strehu uhla. Zhodila bočná konštrukcia bránky. Nevedeli sme, kde bol puk, a zrejme na ochrannej sieti, ale už je detva v plnom počte. Áno, po tej strele skončil na maske brankára Petrika, odtiaľ sa odrazil mimo hraciu plochu, takže sa bude vádzovať v obranom pásme detvy. A z tej prvej tretiny ja dám pozitívne pre detvu, aspoň to, že mali iba jedného vylúčeného hráča, dokázali to oslabenie ubrániť. Teraz potrebujú trošku lepší výkon o tej druhej tretiny. Viktor Fekiaž vyhral boli proti Skokanovi. Turan. Jeho vysoký backhandový pokus o prihrávku, ktorý bol zastavený spôsobom, ktorý je v rozpore s pravidlami. Teda vysokou hokejkou, a bude sa hádzovať v strednom pásme. Ešte raz Turanov backhand a Skokanové baseballové spracovanie. Reisinger vyhral hádzovanie a už je v útočnom pásme. Korčuli ako prvý za pukom, ale Reis si lepšie nakorčuloval v oblúku. Vyhrávka na opačný mantinel, určená pre Ščurka. Otváral sa priestor na opačnom mantineli pre Vandasa, ale potom Reis s Klímom zablokovali krížnu prihrávku, ale už sa tam črtal samostatný únik. Áno, tak potom, ako sa obidva Reis aj s Klímom vrhli na tú prihrávku, sa v podstate zrazili. No to má možnosť vidieť a z toho mohlo vzniknúť prečíslenie 2-1. A tam bol zrejme Preissinger už v útočnom pásme. A keď Vandas rozpažoval ruky, myslel si, že ešte by mohol pokračovať ďalej. Zastavil ho teda offside. Útočník Popradu sa vrátil do zostavy Petra Mikulu po zranení. Vandas je jednou z kľúčových
postav ofenzívy Popradu. Bez pochyby, ale teraz aj v útoku hostia Askarov a pred bránkou Downing. Nebol faulovaný. Pomáhal aj Gachulinec v útočnej fáze. A už Gachulinec prvý vzadu. Preberal puk na červenej čiare, ale neprihral presne Askarovovi. Opäť Gachulinec. Neobhodil si Handlovského. Toho hokejkou odstavil Rimša. Pardon, áno, Rimša. Teraz už Gachulinec. Sikora. Súboj v strednom pásme. Odrazil Brejčáka, ale bolo to súboj, po ktorom sa vylúčovať nebude. Brejčák. Na strelenie pre Mešára do opačného rohu Kozíska. Mešinter. Musel sa ale vyhýbať Rimšovi. Downing. Dlhá prihrávka. Šarbonová. Nie sám v útočnom pásme. Zále doskočili čerství hráči zo striedačky. Šarbonová neotočil hru. Mešár. Brejčák. Mešinter. Iba predložil a šiel na striedačku. Čacho. Čachov, Bechendový pokus z uhla. Snažil sa aj doraziť si svoju strelu. Vošford asi ale pokryl bližšiu žetku. Áno, tak vidíme, že v druhej tretine už Detvančania nachádzajú recept, ako prejsť cez superovú obranu. A aj tu na to vidíme, ako si pekne mladý Čachov orazil so svojim spoluhráčom a využil svoju rýchlosť. Aj keď to mal na backend, tak sa to snažil hodiť na brankára vo švrdu, ale už pri bebehu niekoľko ich minút sa tak to zopárkrát podarilo Detvenčanom prečísliť súpera, čo sa im v prvej tretine nedarilo. Šanca pre Baču je hneď pohadzovaný, aj trochu zo šťastím sa dostal z ničoho nič do šance pred brankoviskom. Vo švrda už opustil brankovisko a je tam súboj 5 proti 5. V bránkovisku dal ho bez prilby. No ale to bola okamžite veľká príležitosť pre Detvu. Na vôli Žilka a zrazu sa dostal Bača do výbornej šance. No a potom už aj Astr Kanica pri bránke Popradu. Áno, tak tam vidíme, že doslova Galovicen doslova odišiel od Baču a ten puk sa odrazil na Čovi a zostal tam úplne voľný, takže ďalšia chyba zo strany Popradu a naozaj Popradu počas základnej časti nevychádzala dosť často druhá tretina, takže uvidíme, či aj v dnešnom zápase to tak bude a Detva to využije. Ulrich Landas napretečoval. Reisinger so spoločne stavím, poručovali za pukom. Cox. Vyda si prihrávku Reising z druhej vlny. Šarbono. Cox odstavený, bude sa vylučovať. To bol nedovolený zákrok Hudeca. Petrík už korčuluje na striedačku. Čacho ešte tečoval strelu Kinga od modrej čiary. Cox ale vyzerá otrasený. Prikorčuloval k nemu hneď hlavný rozhodca Hronský, ktorý aj avizoval trest pre Mareka Hudeca. Zdá sa, že Cox bude v poriadku. Pozrieme sa ešte raz na ten súboj. Bol to lakeť zozadu na hlavu, potom ako sa Cox zohol pri mantineli. No, on si trošičku Hudec nedal pozor na svoje ruky a rozhodci sú na to citliví a bolo to ešte v tesnej blízkosti mantinelu, takže tam hrozí zranenie. A následne potom mal Čacho dobrú šancu, keď tam išla strela na prihrávka od Kinga od modrej čiary, nemusí ale sa 12 minút zapojiť do hry, dobre? Ale brankár vo švrda to prečítal a vypichol to tesne pred tým, ako to tečoval. Takže trest, ktorý si odpíka Mešár za Hudeca.
Ešte náhradníka. Zdá sa, že Marek Hudec nepôjde na trestnú lavicu, pretože spoločne so Saigom odišli do kabíny. A tak Mešár je v úlohe hráča, ktorý si odpíka trest. Ale vidíme, že za úder do hlavy a krku dá automaticky 2 plus 10 pre Denisa Hudeca. Na trestnej lavici Mladé Pušky, Mešár s Jevošom. Dva presilová hra pre Detvu. Rimša pálil od modrej čiary Sýkora. Pred brankou Laskarov. Medzi kruhmi ešte aj Downing v pozícii, ktorej chce tečovať puky. Gachulinec. Krížna prihrávka a Laskarov vložil do tejto strelenej prihrávky hokejku. Downing, súboj s Ulrichom, stále Downing. Gachulinec si nakorčuloval popuk hlboko. Teraz Laskarov šanci a gól! Detva znižuje na 1-2 v 24. minúte. Využíva presilovú hru. Maxi Laskarov prekonáva Tomáša Vošvrdu. Áno, opäť tam popračania nechali trestu hodne. Laskarov je až príliš veľa priestoru. Bol medzi krúhami v najnebezpečnejšom priestore pre brankára. Vidíme, že tam dostal až príliš veľa priestoru a dokázal to využiť. Trafil to ideálne. Krížnu prihrávku nad betón brankára Vošvrdu. Šiestý gól pre Laskarova v tejto sezóne, ale aj výborná už 16. prihrávka Daniela Gachulinca, ktorý ukázal, že je to naozaj kvalitný ofenzívny obranca, s ktorým možno počítať aj v hre početnej výhode. No ale Mešár teraz v nezavidenia hodnej situácii, pretože bude musieť sedieť na trestnej lavici ešte 10 minút za svojho spoluhráča Hudeca. Ten sa nebude môcť pochopiteľne zapojiť do hry, keďže odkurčiloval, respektive odišiel do kabíny. Zistujeme ten dôvod. Zrejme nejaká tržná rana v prípade Hudeca. Už sú ale detania v útočnom pásme. Turanová strela a Žilka pred brankou chcel tečovať a ďalšie súboje. Matej Bačata nemôže chýbať. Drgoň takisto v pestnom súboji so Žilkom. Drgoň už padá na kolena aj Jendroľ. So skokanom v zápasníckom chmate. No ale práve toto je situácia, ktorá vyhovuje Detve. Takýmto spôsobom robiť neporiadky pred súperovou bránkou a možno vyprovokovať aj elitných útočníkov Popradu môže priniesť z ich strany určite taktickú výhodu. Áno, celkom určite, ako som od úvodu na druhej tretiny spomenal, že Detve vyšiel ten úvod, dokázali nájsť recept, ako svojou rýchlosťou prechádzať cez domácu obranu a tá presilovka im pomohla, skórovali a následne sú naozaj aktívnejším tímom. Dôsledne tam len dohrali to pred bránou, čo sa nepáčilo domácim obrancov a uvidíme, ako rozhodcovia rozdelia tie tresty. Jednoducho Žilka s Drgoňom, jediný vylúčený. Budeme hrať v formáte 4 proti 4, obaja vylúčení za hrubosť. Takže viac priestoru na ľadovej ploche. Tavi s Preissingerom, ako útočné duo na strane Popradu. Klíma so Šťurkom na strane Detvy. Preissinger. Jeho zadovka v strednom pásme. Tavi išiel do kľúčky proti Lalíkovi a presadil sa do zakončenia. Petrík musel odstreliť puk. Ešte tam bol kontakt Preissingera s Petríkom. Šťurko odstavený Ulrichom. Na Ohlizen. Bude pridlhé pre Klímu. Najs ho nekrižoval. Tak už naskočil Sýkora na miesto Šťurka. Sýkora cez pravú stenu Losko získa stále Sýkora. V tejto chvíli oku prišiel Handlovský. Nespracoval prihrávku. Sýkora.
Downing. A Huizen sa pošmykol, Lurich odstavil Downinga, Gachulinec za súperovou bránkou. Downing, on už prichádza o puk a nebude z toho šanca pre Detvu. Zakázané uvoľnenie, ktoré vráti hru späť pred Tomášovo švrdu. Tak naozaj vidíme, ako mu tento gól Detve pomohol a doslova ožili po tej prvej tretine, keď som na nich pozeral, odchádzali doslova ako keby zbytí, unavení po tej prvej tretine, lebo väčšinou sa odohrávala v ich pásme. A tí hráči absolvovali dlhšie striedania, ale tentokrát druhú tretinu začali lepšie a tento gól Askarova im pomohol. Vlial novú krv do žil. Askarov v pozícii medzi krúmi, ktorá sa pri oslabení veľmi ťažko bráni, pretože tam musí prísť ku komunikácii a videli sme, že štvorica si príliš nerozumela. Bol tam teda priestor, ale už teraz Vandas na opačnej strane. Nastrel iba Korčule Kinga, stále Michail Vandas. Handlovský z otočky a na betón Petríkovi. Dobre, usmernil strelu. Charbonneau. Za Brejčáka, ale to bola lahôdka pre Tomáša Bošvrdu. Tomáš Charbonneau mal predovšetky výbornú prvú časť sezóny. No i o tom, čo trochu zlohol pušný prach, tak stále môže byť tým hráčom, ktorý bude dávať góly za Detvu a práve to od neho Ernest Bokros vyžaduje. Jediný sa dostal cez metu 20 presných zásahov v týme Detvy. Jan Sikora mu sekunduje s 19 presnými zásahmi. Tak Charbonneau je typ hráča, ktorý je nižšieho vzrastu a takíto hráči sú nepríjemní hlavne pre tých vyšších fyzických obráncov a musia si dať pozor, aby na neho nespravili fául. Naozaj je veľmi technický a pohybovo zdatný. Technicky aj Svitana, ten teraz sa však nepresadil Gachulinec s backendom. Predložil pre Rimšu, súboj s Kramárom, bol stabilnejší. Štyria popračania na brankovej čiare, ale Gachulinec zavrel mantinel. A útočné pásmo, aj preto môžu Detvania poslať ďalší strelecký pokus. Na Bošvrdu veľká šanca, gól! Je vyrovnané, Čacho strieľa gól na 2-2 v 27. minúte. Druhýkrát v zápase kapituluje Tomáš Bošvrda. Tentoraz nemal už veľkú šancu proti dorážke Čacha z 100% pozície. Tak a Poprad si myslím, že zažíva také nejaké deja vu, že naozaj niekoľkokrát v sezóne mali výborný vstup do zápasu, prvú tretinu. V tej druhej ako keby nastalo u nich uspokojenie a vidíme, že Detva to dokonale využíva. Majú teraz lepší pohyb, Poprad robí chyby vo svojej obrane a opäť vidíme, že Čacho tam veľmi dobre číhal na ten odrazený púk a ďaleko kolo neho nikto nebol, kto by mu tomu zabránil a trafil to ideálne. 11. krát v sezóne sa teší z gólu, ale hoci sme videli v opakovaných záberoch, predovšetkým záver tej akcie, tak prechádzalo tomuto, ako sa Daniel Gachulinec takmer od ľavého mantinelu veľmi rýchlo presunul na modrej čiare k pravému a ešte udržal svojich spoluhráčov v útočnom pásme. A potom prišlo aj ku gólovej koncovke, takže zápas, ktorý sa javil od 6. minúty ako jednoznačný, vôbec jednoznačný nie je a to je určite radu sledovať zápasy play-off, keď sa naozaj vyrovnanie z oboch strán. Áno, celkom určite sledujeme dve odlišné tretí od oboch mústiev a Detva to dokonale zatiaľ využíva tú svoju zlepšenú hru. Tak ako bola Detva v prvej tretine dopredu bez zuba, tak v druhej časti hry Popradčania si nevedia vypracovať žiadnu šancu, možno s výnimkou strely Vandasa spred niekoľko 10 sekúnd, ale vidíme, ako strelný gól, respektíve dva, pomohli Detve, pretože už sú oveľa častejšie v útočnom pásme. Teraz ale Handlovský na opačnej strane nastreluje. Petrík opustil brankovisko a pomohol tak Rajcovi pri rozohrávke. Ščurko pretečoval strednú pásmu. Handlovský iba dostoja, ale našiel Zagrapana dvaja proti dvom. Na ľavom má Livingstona stále Zagrapan. Jeho strela spoza obrancu. Petrík nevedel to napúť, ale upratal ho z brankoviska.
Downing. Pardon, Lalík. Lalík teraz súbojí s Livingstonom. Livingstonom backendový pokus z ľavého kruhu a už Petrík puk nevyrazil pred seba. Ale teraz mal aj gólman Detvy šťastie, že mu puk neprepadol za chrbát až za brankovú čiaru. Stav je však vyrovnaný. 2-2. Peter Mikula bude mať určite čo tu povedať sa svojim hráčom v priebehu druhej tretiny, pretože zatiaľ dvakrát inkasovali. King s dlhou prihrávkou na Charbonova. Šinter išiel do kľúčka do zakončenia. Petrík musí zasahovať, nepodarilo sa mu, to je do gól. Poprad sa opäť dostáva do vedenia, Mešinter dorazil svoju strelu a znova Kamzici vyhrávajú o gól. 28 minúte, 3-2. Áno, tak bolo vidieť, že po tom vyrovnajúcom gole sa Poprad snaží prebrať opäť tú aktivitu a opäť sa mu podarilo dostať až troma hráčmi smerom dopredu, lebo tie predchádzajúce pokusy boli tí hráči trošku osamotení. Aj kvôli tomu, že takto vytvorili tlak až troma hráčmi na superovú obranu a vidíme, že doslova Mešinter dotlačil ten puk aj s brankárom Petríkom do brány. Možno to bol aj Mešar, ktorý už opustil trestnú lavicu, pretože Hudec ho na nej vystriedal, ktorý si odpíkáva osobný trest. Ale z tohto pohľadu ťažko analyzovať, ktorý hráč bol tým posledným, ktorý sa dotkol puku, ale Filip Mešar tam takisto veľmi dôrazne nakorčiloval do bránkoviska. Hlasateľ oznámil ako strelca gólu Mešinter, ale tu už je Viktor Fekiač, ktorý korčuluje spoločne s Bačom. Fekiačová neprestná strela. Bača, ale to korčuloval puk v rohu koziska. Fekiač mu prišiel pomôcť, stále Bača. Skúša to aj z uhla, tam uraduje lapačka Tomáša Vošvrdu. Opäť štvrtá formácia Detvy na to, na čo je určená. Robiť takýto, takýmto spôsobom neplechu pred bránkou. Ešte raz sa môžeme pozrieť na to, ako Mešár dorazil puk. Teraz sme to videli z protiláhleho pohľadu. Tak Filip Mešár bude tým strelcom, ktorý 5-krát v sezóne prekonal superovho brankára. Áno, tento gól je trošku možno aj návrh brankára Petríka, ktorý ten puk smeroval smerom na jeho hruď. Mal ho lepšie pokryť a ten mu vypadol, trošku co ho pohádzalo ako horúci zemiak a Mešár tam bol správne agresívne do dorážky a bol to napokon on ten strelec gólu. Reisinger odohral puk, potom bol zrazený k ľadu Askarovom. Askarov už je pri puku, ale nerozumel si s Downingom pri prechode cez modrú čiaru. Pošmykol sa Tavy. Tak z toho bude zakázané uvoľnenie. Už aj na štadióne v Poprade opravený strelec gólu, pripísaný správne Filipovi Mešárovi. Stále my mladému, 17-ročnému hokejistovi, ktorý na šampionáte 20-ročných v tejto sezóne odohral dva zápasy, bodovo sa v nich nepresadil. To je hráč, od ktorého očakávame aj slednú pozíciu v drafte v roku 2022. Teraz hráč s číslom 22, Tavy pri puku, Ulrich na modrej čiare. Pred bránkovom súboji Vanda s Rajsom. A tak sa hra presunula do opačného rohu. Detva sa oslobodila, King na útočnom výlete, Charbonneau musel si ale spracovať Kingovú prihrávku. King dostal puk naspäť. Vošvrda hokejkou chcel aspoň do rohu odstreliť puk a Krošček, ktorý videl rozhodca
Tomáš Hronský na strane Popradu, takže ďalšia presilová hra pre Detvu. Nalohuj sem. Už odkorčilovala na trestnú lavicu, ešte raz sa na to môžeme pozrieť. Magda Ohlisen už zasadol vedľa Hudeca, v tejto chvíli dvaja obrancovia mimo zostavy Petra Mikulu. Zvuka Detvy sa nezačala dobre, naopak Svitana oslobodil svoj tým, vystrelil niekoľko cez všetky čiary. Sikora snažil sa individuálne presadiť a takýmto spôsobom založiť presilovkovú akciu, ale nevyšlo mu to a Rimša musí korčilovať zápukom. Dostal ho však Gachulinec od Petríka. Daniel Gachulinec preniká cez modrú čiaru. Aj on sa snaží rozostaviť sa so svojimi spoluhráčmi v útočnom pásme v tejto chvíli. Sa mu to podarilo, ale nemajú Detvania úplne pod kontrolou. Rimša, Gachulinec a už Askarov v pozícii. Napokon Sikora strieľa. Bez prípravy, ale trochu zo záklonu. Dowling. V tejto chvíli už sú 100% rozostavení Detvania. Minúta oslabenia však uplynula a je tu šanca pre Askarova streliť gól a je vyrovnané. Askarov opäť z pozície z medzikrúžia vyrovnáva na 2-2, na 3-3 a ďalšia využitá presilová hra Detvy už druhá v zápase. Ara, opäť tam dostal Askarov priestor, ale tentokrát to bolo po náražačke zo spodu s Downingom. Tým, že to bolo spravené na jeden dotyk, tak z toho tam vznikla tá možnosť a ten priestor pre Askarovo, že to spravili Detvančania veľmi rýchlo. Detvania mali 10 najhoršie presilovky v základnej časti. Strelili 33 gólov z 233 presilovkových možností. Menej ako 15% na úspešnosť. Ale Maxim Askarov dnes dvomi gólmi v presilovej hre. Ukázalo, že Detva je veľmi silná tých 10 dní. Vieme, čo hráči Ernesta Bokroša robili na tréningoch, keďže aj v prípade prvého gole toho druhého išlo na cvičený signál. Polovica zápasu za nami, stav vyrovnaný. Luk a v príležitosti Ščurko a strieľa puk do bočnej konštrukcie. Krátko pobuli mohli ísť Detvania prvýkrát v zápase do vedenia. Klíma. Dostoja Ľutákovia, tak ten musel iba pretečovať. Zrejme sa tak nestalo, keďže sa píska zakázané uvoľnenie a stret Rajsa s čiarovým rozhodcom Jurajom Koncom mladším. Ešte v stredovom kruhu, ale nezavinený. A tu ešte raz radosť aj prezidenta Detvy, Roberta Ľutáka na striedačke. Tam ho vidíme na ľavej strane. Pripomínam, že dnes bol omilostený, keďže dostal štvoromesačnú podmienku ako disciplinárny trest, ktorý dostal pôvodne práve v zápase proti Popradu na vlastnom ľade, keď nemohol byť vôbec na štadióne počas zápasov. King, Danielsen ešte udržal pásmo, už nie. Pavločko zostal medzi kruhmi, ale hra je prerušená. Áno, tak Poprad sa určite opäť bude snažiť zmeniť vývoj tejto tretiny, lebo aj keď sa mu zatiaľ podarilo aspoň raz skórovať, ale naozaj Detva v tejto tretine dominuje a svojim zlepšeným pohybom je vidieť, že aj keď tá prvá tretina im nevyšla, dostali sa do dvojgólového manka, tak vôbec sa svojho supera nezlakli a do druhej tretiny prišla úplne iná Detva. Pekiač.
Mantinel do štvrta mimo bránky. Haščák. Nedotkol sa puku, lenže celé sa bude pískať. Zakázané uvoľnenie. Keďže bol to vyrovnaný korčuliarský súboj, a tak rozhodcovia radšej hru prerušili. Už si vysvetlenie vypočul aj David Skokan. Na buli v útočnom pásme z pravého kruhu chodí z pravidla na strane Detvy Žilka. Ten teraz ale vyhľadovaní nemal šancu Bača, ale Bača si tu pokorčuloval za bránkou, lenže nemyslel smerom dopredu nič, ale čo vymyslí Haščák na opačnej strane, prihrávku na Smitanu, ten strieľa švihom veľmi nebezpečne a ešte Haščák v bránkovisku nemohol sa dorážať, pretože Petrík má puk vo výstroj. Stále však platí nerozhodný stav 3-3. Patrik Svitana, kapitán Kamzíkov, zatiaľ v tomto zápase nie až taký viditeľný. V druhej tretine ani on, ani Mato Haščák, či David Skokan sa nevedia výraznejšie presadiť. Medzi tým Vandasová strela, ten je asi najaktívnejším hráčom Popradu v druhej 20 minútovke. Najčastejšie sa dostáva do streleckých pozícií. King. Charbonneau naznačil križnú prihrávku a pokúša sa hybridný icing, ale tento raz to excelentne vyšlo hosťom. A aj preto sú v útočnom pásme Kingova strela, ktorú hokejkou zastavil Preisinger. Ešte Čacho zabojoval Úrich. Opäť už Čacho v strednom pásme. Vandas ide sa vylúčovať na strane Detvy. Vošvrda už korčuje na striedačku. 7,5 minúty pred koncom druhej tretiny. Budú mať k dispozícii Kamzíci druhú početnú výhodu. Dalhuizen už je v útočnom pásme. Brejčák na modrej čiare, Haščák medzi kruhmi. Brejčák sa presúva pred bránkovisko. Rotácia Popračanov a ešte stále možnosť na ohrozenie bránky, strela Dalhuizena. Brejčák a Dalhuizen. Teraz Dalhuizen nepálil, pretože stál pred ním Charbonneau, ale už je tu Vanda za krás, tá krížna prihrávka do 100% šance za Grapanovi. Ale výborný Roman Petrík, ktorý teraz podržal svoj tým, ale bude určite mať čo robiť aj v najbližších dvoch minútach, pretože za nedovolenú hru zo zvinutou hokejkou pôjde na trestnú lavicu hostujúci hráč. Áno, určite zatiaľ najlepší zákrok Romana Petríka. Tu na modrej čiare, keď išiel do pásma. Áno, všimol som si, kedy vyletela ruka rozhodcu hore a bolo to presne, ako hovorí, na Modriča, ale na chvíľočku tam Čacho sa dostal za útočníka Popradu a iba sa za ním naťahoval, aj keď to bolo trošku prísne. Možno ešte potom tam bola ďalšia situácia, keď zaakoval Haščáka, tá sa mi zdala horšia, ale Poprad bude hrať presovú hru. Videli sme obrovskú šancu Mareka Zagrapana. Drgoň. Haščák, Livingston, ten bude v pozícii, odkiaľ dal hostujúci Askarov dva góly. Práve Livingston v tejto pozícii v obrovskej šanci bude sa vylúčovať opäť na strane Detvy. Presilová hra 5 proti 3, pretože tam ešte bol zákrok Viktora Fekiača, ktorý posiela Detvu do dvojnásobného oslabenia. Ešte raz šanca Livingstona a potom to dohratie. Vytra Fekiača, respektíve tá hokejka v tvári strieľajúceho hráča. Áno, tento gól pripomínal ten tretí gól Detvy, keď si to presne takto orazili hráči Detvy a Askarov to meril k tyčke tentokrát.
to Livingston namieril iba do brucha brankára Petrika, ale následne bol zasiahnutý hokejkou Fekiača, takže Poprad bude hrať dlhú minútu a 48 sekundovú presilovú hru od dvoch hráčov. Začali úspešným hadzovaním. Haščák, Trgoň, Svitana, vymenené pozície pre Popračanov. Haščák to nemá na strelu z prvej z presilovkového tvaru. Tak ako počas presilovky 5 proti 4, skokan teraz po prihrávke. Respektíve Haščák po prihrávke od Skokana v dobrej palebnej pozícii, ešte Skokan pri mantinelli. Haščák. Skokan. Livingston je tiesnený, ale páli Haščák. Petrik má puk pod kontrolou. Pol minúty oslabenia od dvoch hráčov. Je už za nami. Áno, tak celkom určite sa táto presilová hra za daného stavu môže javiť ako kľúčová. Zvykne sa hovoriť, ak mužstvo neskoruje počas presilovej hry 5-3, nemá dôvod vyhrať, takže uvidíme, či sa to Popradu podarí a určite by sa mu to veľmi zišlo. A tak nevždy to platí v základnej časti, je tá bilancia 5 gólov z 24 presilovek od dvoch hráčov, ale samozrejme do toho sú započítané aj presilovky 5 proti 3, ktoré trvali aj 1 sekundu. Teraz ale dostatok času pre Popradčanov na to, aby išli opäť do vedenia. Ešte sa bude chvíľu čakať na buly, keďže Roman Petrik má čosi s vyrážačkou. Áno, aj niekedy to brankári môžu zvoliť ako taký trošku taktický ťah, povedať, že majú nejaký problém na výstroji a dajú svojim chlapcom oddychnúť. Po buly Bača môže oslobodiť Detvu. Na Poprade až v strednom pásme. Veľmi rýchlo sa dostali do útočnej tretiny. Drgoň a už Haščák na svojej parkete v útočnom pásme. Svitana a práve Haščák šanci, ešte Drgoň nestrieľal. Vybral si Svitanu kombinácia Popradu a koncovka Skokana. Gól! 4-3 využívajú Popradčania predsa len presilovú hru od dvoch hráčov. Minútu a 3 sekundy trvalo, kým zakončili akciu v presilovke 5 proti 3 a idú opäť do vedenia. Tak doslova Popradčania si pýtali, kto skôr zakončí a môžeme si všimnúť brankára Petrika, ktorý tam lieta ako špinavá handra. Už predtým Drgoň mohol strieľať. Nakoniec to bol strelec gólu. Tu na to vidíme, že brankár Petrik tým, že klakol na kolena a slajdoval brankovisku, tak aj kvôli tomu sa dostal do problémov a aj kvôli tomu nestíhal na tú gólovú strelu Dávida Skokana. Áno, keďže Livingston netrafil puk na úrovni brankoviska, práve tá prevaha sa ukázala pri zakončení Skokana. Už Petrik prekonaný ležiac na brankovej čiare. No a ešte budú mať k dispozícii minútu pre silovú hru hráči Popradu do jedného hráča. Mandas. Handlovský, Brejčák. Ďalík nezískal puk. Tak zostávajú Popradčania v útočnom pásme. Brejčák. Handlovský sa presúva pred brankovisko a jeho hľadal Mandas. Zagrapan na modrej čiare spoločne s Brejčákom. Na opačnej strane Dalhuizen. Zagrapan a Brejčák páli, ale z veľmi ťažkej pozície. Aj Brejčák spadol pri strele a tak namieril iba do ochrannej sieťky za Petrikovou bránkou. Na sekúnd pred návratom Viktora Fekiača na ľadovú plochu. Búli v strednom pásme. Brejčák. Mal to na seba, prešiel cez Turana, stále Brejčák. Ale odstavený medzi kruhmi. Mimo hracie plochy, ale išiel od mantinelu, takže sa vylučovať nebude.
naozaj divoká tretina, aj čo sa týka gólov. Videli sme ich až 5. Áno, tak Popradu naozaj táto presilová hra pomohla sa dostať opäť späť do tretiny, lebo v tejto tretine dominovali hráči Detvy. A... Kramar si už počkal na Viktora Fekiača pri trestnej lavici, čím sa otvára priestor na kombináciu Popradu v útočnom pásme. So 4 hráčmi proti 4. Je po presilovke Popradu. Už v závere presilovej hry žiadna šanca neprišla. A tak je opäť v útočnej aktivite Detva. Po dlhšom čase, ktorý musela prežiť v oslabení. Ščurko nezachytil kukru na tmeli skokan. Nepresná Ulrichová prihrávka, ale skokan korčuloval za pukom. Nevypustil situáciu a tak hybridný icing. Ale už opäť Detva, Ščurko prichádza o puk. Vysoko vyskočil Lukták. Ale nespracoval. Zemý puk, Haščák na opačnej strane, už áno. A odkorčuloval na striedačku. Púšťa za seba Handlovského, Charbonneau. Posunul Coxovi, ten ešte chcel hru otočiť späť. Livingstone zabrzdil potom, ako prekročoval modrú čiaru a hľadal Zagrapana. Hra sa prelieva z jednej strany na druhu. V týchto chvíľach je Čacho. Veľmi rýchly, ale vo štvrtá bol rýchlejší, opustil brankovisko. Pomáhal v rozohrávke, Čacho nespracoval. Strelenie od jeho spoluhráčov za Mošrdovou bránkou a tak Handlovský, aj on bol odstavený čistým spôsobom. Zagrapa s Livingstonom naľavo Mantinelli a priestor na dlhú prihrávku pre Askarová. Askarová tlá, prihrávka bola úspešná, jeho strela následne až tak nie, ale zostávajú Detvania v útočnej tretine. Práve Askarov medzi krúži odkiaľ je veľmi nebezpečný. Na Huizen. Dlhá prihrávka je na opačnej strane, až dvaja Popradčania na opačnej modrej čiare. Tavy pred bránkou Preisinger, ale za prihrávka pri bližšej žrtke. Presne na hokejku Vandasa, ten v dobrej pozícii netrafil Petríkovú bránku. King na pôvode Mantinela Hudecovi, ktorému už predtým v priebehu druhej tretiny vypršal osobný trest. Askarov. Iba jednoducho Mantinel, tak aby to nebolo zakázané uvoľnenie, ale predsa len je, pretože sa puk dokotúľal až za bránkovú čiaru. Tak tá druhá tretina je špecifická aj tým, že mužstva majú vzdialenejšiu striačku a vyhovuje to hlavne týmu, ktoré útočí, môže prestriať svojich hráčov. Ako sme napríklad videli, ak majú puk na svojich hokejkách, tak okamžite po vystriedaní takto vysunuli napríklad teraz hráči Detvy a Askarová, ale následne, keď sa dostanú pod tlak, tak je veľmi zložité niekedy prestriedať. Ďalík, Askarov pretečoval pred Ulrichom a už sa pýta dole. Kramar narazil do Downinga a červenej čiare, ale zdá sa, že Downing toko viac utrpelo pri tom súboji, už v rýchlosti Ščurko, ale bez putu. Ulrich musel zodvihnúť hlavu a skokan z toho môže ťažiť napravo má Svitanu. Štyria Detvania proti dvom Popradčanom, prečíslenie hostí Gachulinec, Poporie útok, strieľa v poľade. Košreda síce puk vyrazil, ale nie na okejku Ščurka do golovej pozície. Zakázané uvoľnenie, Buli pred Vošvrdom. Práve teraz si to správne opísala, štyria detvanskí hráči sa zapojili do útoku a videli sme tam len dvoch popradských hráčov, takže naozaj tak, ako sa to darilo Popradu, že hrali štyrmi hráčmi dopredu, štyria sa stále dokázali vrátiť, hráči Detvy sa nevedeli dostať do prečíslenia, tak teraz sa to darí hráčom Detvy takto sa zapojiť aj spolu s obráncom a prečíslovať Poprad a dostávať sa do šanci. Rajs nestrieľal, iba posunul puk do rohu, tam bol súboj Čacho a Trgoňa Charbonneau.
Som dal súbojí za Voštordovou bránkou. V tejto chvíli sa začala posledná minúta druhej tretiny. Haščák. Ďalšie zakázané uvoľnenie. Zatiaľ iba Handlovský prestriedal z tejto formácie na záverečné sekundy, keďže zostáva tam Livingston a Zagrapan. Ešte na posledné sekundy tam bude chcieť Peter Mikula poslať aj Haščákových spoluhráčov z prvej lajny. Brejčák zorientoval sa po buli. Livingston pretečoval. A potom opačne Haščák je tým hráčom, ktorý opúšťa ľadovú plochu, ale aj s ďalšími dvomi hráčmi. Takže úplne čerstvé síly na strane Popradu. Reisinger napriek tomu nemal priestor na to, aby vytečoval pod Livingston. Ten už mal čas na to, aby našiel Reisingera. Reisinger je v útočnom pásme. Pokúšal sa prejsť cez Gachulince, ešte dal Huizen v kľúčke cez Downinga. Nemu to vyšlo. Zakončiť už ale nestihol Rimša. Trochu zbytočne len na hokejku. Reisinger a Handlovský 10 sekúnd pred koncom druhej tretiny vo veľkej šanci, ale bol tam veľký nedôraz Rimšu, ktorý napokon priniesol veľkú šancu Popradu. Handlovský už odišiel na striedačku. Možnosť na jednu akciu. Reisinger, Tavia, Vandas na strane Popradu. Štvrtá útočná lajna na strane Detvy. A potom je to kombinovaná len so štvrtým centrom Viktorom Fekiačom, ale Reisinger proti nemu vyhral buli, lenže dal Huizen už neudržal pásmo. A tak v druhej tretine už neuvidíme nič, ale videli sme toho naozaj mnoho. Videli sme 5 gólov, 3 góly strelili Detvania, z toho 2 v presilovke, ale takisto sme videli aj 2 góly Popradu, skôr Mešára, potom v presilovke 5 proti 3 aj David Skokan. Takže po 40 minútach je stále všetko otvorené, ale Poprad vyhráva najtesnejším rozdielom 4-3. Poprad vedie nad Detvou 4-3, po 40 minútach je aktívnejší, aj čo sa týka striel na bránku, pretože v tejto štatistike vyhráva 26-18. Ak sa pozrieme na vhadzovania, tak tam je ešte výraznejší rozdiel. 39 úspešných vhadzovaní pre Poprad, iba 14 pre Detvu. Ale Peter Mikula napriek tomu môže dýchať o čosi pokojnejšie ako Ernest Bokroš, pretože stále je Poprad tým tímom, ktorý vyhráva. Vyhrával už 2-0, vyhrával 3-2 a teraz vyhráva aj 4-3. V každom prípade aj on si je určite vedomý toho, že v prípade, ak budú hrať Detvania možno nejakú ďalšiu presilovú hru, tak môžu opäť stav vyrovnať, pretože sme videli, ako výborne majú presilovky naučené aj hráči tohto muža Ernesta Bokroša, vedľa ktorého stojí okrem asistenta Františka Kučeru a Oskara Fatula aj prezident Detvy Robert Lupták. Svitaná, Drgoň vrátil späť Svitanovi. Postavenie mimo hry. Skokan si nakročuroval do útočného pásma skôr, ako tam prišiel puk. Tak sám som zvedavý, aká tretina nás čaká. Že naozaj v tej prvej dominovali hráči Popradu, v tej druhej boli lepší hráči Detvy. Sikora zastavený na červenej čiare, Rimša, Downing, Askarov sa presúva pred bránku. Downingová strieľaná prihrávka zrazená na ochranu sieť. Tak ako som spomínal počas tej druhej tretiny, je špecifická tým, že keď sa dostane mužstvo pod tlak, tak sa ťažšie strieda. Tentokrát to oba týmy budú mať jednoduchšie, že tá striedačka je v podstate v tom pásme.
V zámere sme videli dvoch hráčov, ktorí majú dánsku minulosť. Dal Huizen hral v Dánsku pred 5 rokmi. Dalming vo vlňašej sezóne, teraz ale Rajsová tvrdá strela okolo nôh Vandasa. Bola presná, ešte stále sú detania v útočnom pásme. Tady zblokoval Kingovú strelnú prihrávku a aj sa podarilo fínskemu útočníkovi dostať kuk cez modrú čiaru. Zaútočiť už nemohol King. Obranca Detvy, ktorý začal sezónu v Nových Zámkoch. Vandas si vypýtal prihrávku na červenej čiare, dostal ju a aj ju spracoval. Preto Handlovský môže v rohu pozískať, čo to vymyslieť. Tak sa dostane do súboja s Kingom a aj sa mu to podarilo a hľadal i hneď Vandasa. Strela Kramára na poľade. Ščurko. Prešiel cez dvoch braniacich hráčov, Kramára a Livingstone. Zagrapan. Stále Zagrapan. Snažil sa nájsť Livingstone na opačnej žrtke. Podobná spolupráca ako v tretej minúte, keď Popradčania otvorili skôr. Turán pred Mešinterom. Mešinter zavrel pásmo ešte v spolupráci s Matejom Paločkom. Lupták neprešiel cez modrú čiaru. Mešár. Stále Mešár, ale už offside pískaný, pretože Matej Paločko bol skôr v útočnom pásme. Detva vyhrala v Poprade v riadnom hracom čase iba raz a bolo to hneď v prvej sezóne medzi elitou v treťom závodnom dueli pod Tatrami 2. februára 2018. Sa o víťazstvo 2-0 zaslúžili obranca Martin Chovan a David Videlka. Detvania boli mimoriadne efektívni, keď zo 16 striel dali 2 góly a 52 úspešných zákrokov mal brankár Matthew Hackett. Ernest Gokroš očakáva podobný brankársky výkon aj od Romana Petríka, aj keď vieme, že na rozdiel od Hacketta z pred troch rokov teraz už inkasoval 4 góly. Áno, tak naozaj hráči Detvy a mužstvo Detvy bude potrebovať od brankára Petrika bezchybný výkon, keďže vieme, že naozaj tom Poprad je ofenzívne silný a každé zaváhanie dokážu využiť. V tej sezóne, z ktorej sme mali možnosť vidieť obrázky, sa dostali Detvania do baráže. Napokon sa im podarilo zachrániť naše najvyššie súťaži spoločne s Liptovským Mikulášom. Nepodarilo sa postúpiť z Kalície ani Michalovciam. O rok na to si zahrali Detvania štvrťfinále, avšak nestačili na neskoršieho majstra z Banskej Bystrice. Podľahli Baranom 1-4 na zápasy. Teraz opäť v pozícii Detva proti veľkému favoritovi série. V prvom záujmom zápase zatiaľ priebeh pomerne vyrovnaný a tu je priestor pre Žilku, ale musel zastaviť v strednom pásme. Doplnil ho však Charbonneau, lenže nemal spoluhráča v útočnej tretine. Čacho, po ňom Cox a Charbonneau si pýtal prihrávku na opačnej strane. Zostali Detvania v rohu. Cox odstavený Dalhuizenom čistým spôsobom s rukami dole. Postavenie mimo hry zastavuje aktivitu Detvy. Áno, to Charbonneau tu urobil správne. Videl, že je osamotený. Jeho spoluhráči istý strieda, tak Bognov sa vrátil a počkal na svojich spoluhráčov. Vysunul tam práve na tohto hráča, na ktorého sa pozeráme. Čacha. Na Chulinec. Rimša. A už je Vošvrda, ktorý si dnes v zápase pripísal jednu strelu na bránku Petríka ešte v prvej tretine. Sikora v útočnom pásme, v súboji s Kramárom. Sikora hľadal krížnou prihrávku Rimšu. Aj ho našiel, ale až v strednom pásme. Takže ďalší 4 hráči už o to museli opustiť. Útočnú tretinu, Gachulinec. Predtým Vítnaku sa dostal do problémov na strelu spoza červenej čiary. Sikora.
bude prvý Gachulinec, hlboko, až na bránkovej čiare, v útočnom pásme. Downing ho zastúpil na modrej čiare, ale už sa presúva Downing späť do útoku. Stále sú detvania pri puku, uplynulo takmer 5 minút tretej tretiny. A iniciatívu preberajú práve detvania v snahe o vyrovnanie, lenže teraz sa pripravili o možnosť získať pásmo po nepresnej prihrávke a ďalšom zakázanom uvoľnení. Tak celkom určite Detvančanom pomohla tá druhá tretina, dodala im sebavedomie. Videli, že keď po pravom sa dá hrať, keď ho dostanú pod tlak, keď budú hrať v ich útočnom pásme práve tam, kde Poprad nechce hrať, kde dokážu urobiť chyby, tak určite celkom o to sa budú snažiť aj teraz v tejto tretej tretine čo najviac ich hrať v ich útočnom pásme. Roman Petrik sa zviditeľnil predovšetkým pred dvomi rokmi v predkole proti Novým Zámkom, kde podával výborné výkony, preto sa dostali Detvania cez Nové Zámky, ale teraz bude čeliť pretiseniu Popradu 2 proti 1. Na pravej strane je Brejčák, Brejčáková šanca a Brejčák nedáva gól, ale zagrapám 100% šanci. Nedoklepol puk za brankovú čiaru, Rimša mu znemožnil streliť gól na 5-3. Dostávajú však Popradčania v útočnom pásme. Modrej čiare Brejčák. Handlovský si snaží spraviť priestor medzi kruhmi, zatiaľ čo Livingston bojoval o puk v rohu, to získa. Krížna prihrávka len na hokejku Coxa. Ten podniká protiútok spoločne so Charbonom. Charbonová strela ešte opakovaná. Vošroda musel zasahovať predtým, ako Brejčák padol na ľadovú plochu a otvoril sa priestor pre Charbonova. Otvára sa priestor aj na kombináciu pre Handlovského s Pavočkom. Nieže táto nepresná prihrávka zmarila šance Popradu. Lupták nespracoval prihrávku, takže vykročil vpred Dalhuizen. Ten je teraz pri puku. Keď hral Mike Dalhuizen v Dánsku, tak získal titul v roku 2016, ako som pred niekoľkými chvíľami hovoril. No ale teraz na jednej starosti chce titul aj na Slovensku. Poprad vyhráva v prvom štvrťfinálovom zápase nad Detvou 4-3 v tretej tretine. Štrnáct minút a 3 sekundy majú na to zverenci Ernesta Bokroša, aby vyrovnali zápas prvého štvrťfinálového merania síl Kaufland playoff typu z Extralíge proti Popradu. Guli v útočnom pásme pre domácich. Kramar musí korčulovať za pukom až na červenú čiaru. Sikora pretečoval. Puk na zadný mantinel. Haščák padol na ľad. Ale domáci si nevypracovali golovú príležitosť. Možno až teraz Haščák, ktorý páli spoza noh Gachulinca. Výborný Petrík. Haščák ešte neskóroval vo štvrťfinále, presedil sa 4 krát proti Detve, prekonal troch rôznych brankárov, ktorí nastúpili proti nemu. Prekonal aj Volmana Petríka, ešte v základnej časti. Medzi tým informácia od kolegu Tomáša Zagibu z priestoru medzi striedačiek, kde sme zistili, že nemôže pre zranenie v hornej časti tela pokračovať obranca Steven Saigov. Tak hrá Poprad iba so šiestimi obrancami.
v tomto smere majú Popračania ten luxus, že v zajtrajšom zápase môže nahradiť Cajga, ak by to bolo vážne. Obranca Ivan Višňovský, ktorý dnes zostal ako 8. legionár mimo zostavy. Veľmi kuriózna situácia, keď Rimša takmer trafil Petríka. Bol by z toho veľmi kuriózny vlastný gól. Áno, najprv zabranil gólu, istému gólu Mareka Zagarapana a teraz si ho mohol len sám dať. Hral sa už vyše 2 minúty bez prerušenia aj Jendrol. Dostal sa do rohu Koziska. Šanca pre Ďotvu z toho nebola. Cox bol ešte v útočnom pásme. Zapíska offside. Petrík mal aj kusisko šťastia pri akcii Zagrapana s Brejčákom. Aj tam sa videli tú dorážku Zagrapana. Aj výborný zákrok Rímšu na brankovisku. Tam, ak Marek Zagrapan hraje výborný zápas vo viacerých dobrých príležitostiach alebo vytvoril viacero dobré príležitosti svojim spoluhráčom, jeho výkonu chýba už len gól a bol naozaj veľmi blízko. Takže fantastický zákrok, obranný zákrok od Rímšu. Pri ktorom bol bližšie, to je otázka, pretože v prvej tretine nastrelil hornú konštrukciu bránky. Horná žrtka zvonila ešte v prvej tretine, teraz Mešárov pokus z backendovej strany, nenatlačil sa pred Petríka. Mešinter aj z uhla nastreloval pred bránkovisko. King. Mešinter dohráva každý súboj pri Mantinelli. Nie je ideálna rozohrávka Šarbonova, ktorý bol hlboko v pásme. Cox neprestrčil puk cez modrú čiaru. Zostávajú tak kamzíci v útočnej tretine a Pavločko v šanci. A ňom Mešinter. Štvrtá formácia Popradu sa dnes dočkala gólu, konkrétne Mešár. Pavločko teraz príležitosti strieľa po ľade, zlomil však hokejku. Čacho môže ukludniť hru, upokojil celú situáciu, počká na to, kým sa dostane na ľadovú plochu. Čerstvé sily. Svitaná hokejka už blokovala vysunutie Askarova. Hneď štyria napadajúci detiarskí hráči v útočnom pásme. No i tak to nestačilo na to, aby získali puk, pretože spredu už je Svitaná. Ale prirýchli bol Marcel Haščák. Ďalší offside. Ale tak to je ten rozdiel. Aj teraz sme videli, keď mali hráči deti puk pod kontrolou. No, máme možnosť vidieť ešte ten offside. Keď mali hráči deti puk pod kontrolou, tak Popračania boli stiahnutí až v strednom pásme. Vôbec sa ich nesnažili dostať pod tlak a to, čo sa im darilo v podstate v tej prvej tretine, okamžite po strate puku, dávali hráčov Detvy pod tlak a tí sa nevedeli tak ľahko dostať do svojho pásma a v podstate ten prechod do útočného pásma bol pre nich sťažený a tým pádom si nedokázali vytvoriť nejaké gólové príležitosti. Naopak to v tomto smere zlepšili hráči Detvy v druhej tretine a čiastočne sa im to darí aj v tejto. Malík pretočoval, ale Šťurko chrbtom v hre. Nemá šancu nabrať rýchlosť. Klíma, ale zavrel Mantinel. Preto môže ísť opäť Šťurko do súboja s Brejčákom. Brejčák ale skúsene vykorčiloval a je tu príležitosť 3 proti 2 a príležitosť pre Haščáka. Jeho strelecká parketa, ale nestrafil švihom Petríkovú bránku. Na opačnej strane Lalík. Pred postupuje aj Klíma. Šťurko má to na výlu hokejku. Svitaná. Hudec. Zostal osamotený v pásme a tak má úlohu iba udržať puk čo najdlhšie. Nepodarilo sa mu to a Gachulinec. Na opačnej strane naberá rýchlosť. Zbavil sa aj Vandasa. A ešte hľadal prihrávkou Viktora Fekiača. Potom pálil Lipták. Ošvrdá musel kryť svoju bližšiu žrtku. Detva stále nevyrovnala. Prehráva v Poprade 3-4. Thank you.
9 minút. MS Bokroš počas krátkej prestávky kreslil svojim hráčom do štvrtej útočnej formácie. Čo to na tabuľu? Uvidíme, či to bol hneď signál po vhadzovaní, po ktorom sa dostal Viktor Fekiač Kuku. Už je doplňaný Bačom v súboji s Kramárom. Matej Bača nebol úspešnejší. Vandas. Ťažké pozície, tak len backendom. Čo najdobrejšie s pásavom. Turan. Turan nabral si toho na plecia pomerne dosť. A to dosť má aj meno, volá sa to Michal Vandas, ktorý ho celý čas atakoval a bol pri ňom na dosah hokejky. Zakázané uvoľnenie, ktoré znemožňuje Popradčanom striedať. Tak Vandas sa musí vrátiť spolu s ďalšími spoluhráčmi do vlastného pásma bojovať o puk po buli. Prečítal jeho úmysel, King na modrej čiare a pred bránkou práve Charbonneau pripravený tečovať Kingovú strelu. Už pokračania korčujú postupne na striedačku. Cox nerozumel si s Čachom a budú mať hostia ďalšiu príležitosť zaútočiť. Rice, nepresná prihrávka Kingovi a je z toho šanca pre Handlovského. Tomu sa odrážajú puky buď od rozhodcu Štefíka, alebo od hráčov Detvy. No, to bola trošku nepochopiteľná prihrávka od Rajsa, nebol tam ani pod tlakom. Handlovský strieľa, Petrik vyrazil puk pred seba, ale bol Livingston ďaleko na dorážku. Handlovský tento raz na vlastnej modrej čiare, Brejčák prenechal Zagrapanovi. Ale už Zagrapan ideálny čas na prihrávku premárnil. Hudec iba do dvoch Askarova. Downing. Askarov. Súboj s Hudecom. Nepresadil sa navyše Handlovský. Korčuľová pomoc do obrany. Palečko nastreľuje si puk sám pre seba, ale Gachulinec bude pri ňom skôr. Downing. Aj lakrosovým spôsobom si spracoval skackavý puk. Rimša. Downing. Nemal rýchlosť. Najvyššie za sebou už dlhé striedanie. Tak triedol napádať. Ulrich sa ho poľahky zbavil. Čo teraz Skokan. V útočnom pásme pri ňom dvaja detianskí hráči. Prišiel aj tretí. No, čas plynie. 6,5 minúty do konca tretej tretiny. Stále má Poprad k dispozícii jednogólový náskok. Navyše v tretej tretine dovolil Detve poslať iba 3 puky na Tomáša Bošvrdu. Brejčák. Brejčák nepretočoval, Ľupták si pýtal puk na červenej čiare, nedostal ho. Odchádza na striedačku, podobne ako Ľalík. Aj ďalší hráči hostujúceho tímu, ktorí by určite radi si vybojovali presilovú hru, pretože v nej sa zdali najnebezpečnejší počas zápasu. Teraz sú ale v hre 5 proti 5. Útočná pasná šanca pre Jendroľa. Dominik Jendroľ mohol streliť svoj druhý extralígový gól v kariére, hoci ten prvý ešte ako hráč projektu Orange 20. Teraz 100% šanci medzi kruhmi. Áno, na dlhú chvíľu sa nevedeli oba týmy usadiť v útočnom pásme. Tentokrát sa to hráčom Detvy podarilo a William Čacho naozaj výbornou prihrávku backendom tam našiel svojho spoluhráča v strede medzi kruhmi, kde je to nebezpečné. Veľmi dobre si tam Jendrol nakončoval do tej strely, ale brankár Vošvrda to prečítal.
vykorčoval proti tomu a Jendrov nezamieril ten puk ideálne k tyčke. 23. september 2014 bol ten deň, keď strelil Jendrol jediný extraligový gól Trenčínu pri prehre 1-2. To bronzový medailista z majstrovstiev sveta 20-ročných z roku 2015 v tíme, ktorý bol vedený Ernestom Bokrošom. Mohol ho potešiť aj teraz. Vošvrda betónom vyrazil puk ku Koksovi. Ten bol dohratý Dalhuizenom. Turan ešte udržal pásmo, napokon nie. Lindstrom môže ísť pred Handlovský. Napravo má zagrapaná Handlovský, strieľa sám. Petrík. Krásny zákrok lapačkou. Bránka mimo svojho ukotvenia, ale treba pochváliť golmana Detvy za tento zákrok. A takisto útok Lukáša Handlovského, Mareka Zagrapana, ktorý mena dosť často spomíname. Sú to naozaj oni, ktorí ťahajú v dnešnom zápase popradskú ofenzívu, hlavne pri hre 5 proti 5. Ale strela 25-30 cm nad ľadom, veľmi ťažká pre brankára, práve na to rozhodnutie, či ísť do toho metónu alebo lapačkou. Áno, tak najprv tam urobili výbornú prácu Livingston s Marekom Zagrapanom a zatlačili na Olivera Turana a z toho vzniklo v podstate to prečíslenie a Lukáš Handlovský to dával, áno, veľmi dobre križnou strelou nad betón, ale Petrik si to postrážil. Lukáš Handlovský dnes strelil gól na 2-0 v súbojoch proti Detve. V tejto sezóne nepresadil až do prvého štvrťfinálového zápasu. Inak Roman Petrík chytal zápas na 1 proti Popradu v tejto sezóne, keď Detvania prehrali 2-3 po nájazdoch. Inak dva zápasy odchytal ešte Šol. Vždy boli aktívnejší na strely Popračania. Potom, samozrejme, si nemusíme pochybovať a dalo sa to predpokladať. V prvom závodnom zápase na strely 42-21, v druhom 38-25. V treťom práve na Petríka smerovalo až 55 striel od hráčov Popradu. No a potom ešte chytal v Poprade zápas aj Lazušin, keď musel čeliť 43 pokusom popradského tímu pri víťazstve 4-3 po predĺžení, keď rozhodol práve Lukáš Handlovský, takže sa ospravedlňujeme, pretože práve tento moment bol tým jediným gólovým do štvrťfinále, keď Handlovský strelil gól proti Medveďom z Detvy. Tí majú pred sebou ešte 5 minút na vyrovnanie. V týchto chvíľach dostáva priestor štvrtá formácia aj s Filipom Mešárom na strane Popradu. Áno, ako si povedal, zostáva nám 5 minút a dá sa očakávať, že hráči Detvy budú viacej riskovať a budú napadať dvoma hráčmi, snažiť sa prehusovať priestor. Haločko. Jeho žabka neprešla k Mešárovi, Žilka nespracoval. Je to veľmi rýchle odstrelenie puku. Ale už vidíme ten aktívny forechecking Detvy. A tak voľné stredné pásmo, ktoré chce využiť Svitana. Nenašiel Haščáka. Ale Skokan využil chybu rozohrávka. Môže prihrať Skokanovi, je to gól. Skokan, ktorý bol tým posledným hráčom, ktorý sa dotkol puku z popradskej strany. Svitana bol na pravej strane pri žrtke. V každom prípade bol to vlastný gól, ktorý si strelil, myslím, že Ľalík. No ale David Skokan bude tým hráčom, ktorý sa zapíše do listiny strelcov ako úspešný. Áno, práve z tej agresivity Detvy sme videli tam, už smerovali dopredu, nemali ešte puk pod kontrolou a to využili práve hráči Popradu. Dávid Skokan si to u mne podržal, videl, že brankár Petrik vykorčuloval a keď už bol z úhla, tak sa tam snažil nájsť križnou prihrávkou svojho spoluhráča Patrika Svitanu a Lalík v defenzívnom zákroku si to zasunul sám za brankára Petrika. Poprad vyhráva o dva góly, tak ako v 6. minúte, aj v 56. Na
David Skokan, dvojgólový strelec. Podobne ako Askarov na strane Detvy. King, Rice. Ešte najedú Detvania dosť sil na to, aby zmazali aj toto dvojgólové manko. Samom v závere tretej tretiny. Znamená hokejka. Brancu Dalhuizena, ktorý si vypýtal od Taviho. Fínsky útočník mu posunul. Obranca dôležitejší s hokejkou v rukách ako útočník v obranom pásme. Hneď dve zlomené hokejky na ľadovej ploche, ktoré už budú odpratané. Ešte raz sa môžeme pozrieť na tú neideálnu rozohrávku a potom aj nešťastný vlastný gól Lalíka. Čacho vyhral Vuli, Turan predložil ku Koksovi. V rýchlosti Čacho. Dostane sa do zakončenia jeho strela. Tesne nad ľadom. Jendrol na modrej čiare. Videl Šarbonova a práve na neho smerovala. Na to strela od modrej čiary. Ďalší pokus Detvy predniknúť do pásma. Opäť úspešný zákrok vo štvrdu. Ten musí čeliť aj pokusu Šarbonova, lenže Šarbonov ani len nemistrelil, keďže ho zblokoval Handlovský. Jendrol. Livingston nechal priestor. Jendrolová strela zo stredného pásma. Na pravej strane voľný Svitana. Nedostal prihrávku. Gachulinec. Klíma bol statický. Krížna prihrávka iba na korčule Klímu a z toho bola šanca pre Detvu. 2,5 minúty pred koncom tretej časti hry. Haščák. Neposunul vpred Skokanovi. Štúrková zadovka Klímovi, ale ani jeho. Prihrávka Tuzovského hiska nenašla nikoho v žltom drese. Poprad už v tejto chvíli kontroluje svoje vedenie a môže zaútočiť. Tavi má príležitosť. Napravo má Reisingera, aj dostal puk, ale nevystrelil. 120 sekúnd do konca tretej tretiny. Tavi backhandom po mantineli. Lenže nerozumel si s Reisingerom. Aj Vandas zostal zaseknutý medzi kruhmi. Nepresná prihrávka Sikorovi. Znamená zakázané uvoľnenie. Minútu 42 sekúnd pred koncom tretie tretiny si predstavme ešte Ernest Bokroš zoberie oddychový čas. Áno, tak bránka Petrik už asi minútku avizoval nejakú komunikáciu s trénerom, chcel vykorčulovať, ale Detve sa nedarilo dostať do útočného pásma, aby mu to umožnili, tak tréner Bokroš teraz využil to zakázané uvoľnenie, aby dal svojim zverencom pokyny, určite sa bude chcieť čo najskôr dostať do útočného pásma, aby mohol stiahnuť sérii brankára Petrika. Počkáme na to, či sa podarí získať detvianským hráčom útočné pásmo, aby vôbec sa mal k dispozícii Petrik ten priestor, aby odkurčiloval na striedačku. Gachulinec, ktorý sa dnes prezentoval peknou gólovou prihrávkou na gól Askarova v presilovej hre. Ale musí teraz opustiť kozisko, pretože už boli Detvania v šestici, ale ešte aj s brankárom Petríkom. Obulí King. Hneď nastreluje branca Rice. A už v tejto chvíli Detvania so šiestimi korčuliarmi. Rajs musí ale ísť hlboko do vlastného obraného pásma. Gachulinec. Šarbonov vyprekladal oblúk, aby dostal prihrávku. Aj sa tak stalo, už sú na slovu Sikoru hostia v útočnom pásme. Askarov prenechal Rajsovi. S
Sikora. To mal na dlhú hokejku. Gachulinec ešte zavrel útočné pásmo. Ale len na malú chvíľu, pretože už je puk v strednej tretine. Minie posledná minúta tretej tretiny. Charbonneau. Jeho ľahká strela švihom do lapačky vo švrdu. Sice boli v útočnom pásme pre Detvu, ale čas sa kráti. Ale keď sme zvyknutí od brankára vo švrdu rozohrávať takéto puky, tak tentokrát cítil, že je možno trošku pod tlakom, nechcel spraviť nejakú zásadnú chybu. Tak zvolil takéto prerušenie hry. Hovorili sme ešte prvé tretine, že ako by sa zastreloval pri hre bez brankára, aby to možno aj vyskúšal strelou cez celé kozisko. Bránka Detvy zostáva opustená. Šestica hráčov v žltom. Na modrej čiare Rimša s Kingom. Vpredu Sikora, Downing na buli, Cox a Charbonneau. Rimša musí korčulovať za pukom. Napadalo Svitana. King. Ešte Haščák a jeho strela gól. Tak predsa len aj Marcel Haščák sa dočkal gólu v zápase, ktorom vyhrávajú Popradčania 6-3, 37 sekúnd pred koncom tretej tretiny prvého štvrťfinálového zápasu. Tak ak už môžeme teraz hodnotiť 30 sekúnd do konca. Opäť tam bol dotyk puku s rozhodcom, tentoraz čiarovým. Tak tento zápas v podstate rozhodol ten gól z presilovej hry o dvoch hráčov a naozaj už tedy som rozprával, že to môže byť kľúčové. Poprad tú druhú tretinu nehral vôbec dobre a tento gól mu pomohol sa vrátiť späť do zápasu a bol nakoniec kľúčový a rozhodujúci v dnešnom zápase. 38 gólov strelil Marcel Haščák v 48 zápasoch v základnej časti. Teraz skoruje aj výhra bez brankára v prvom štvrťfinále. No tak sa prvý zápas skončí víťazstvom favorita. Aj keď Detva ukázala, že to určite nebude ľahký súper v tejto sérii. Navyše potom ako dostala dva rýchle góly, tak to nedosýpala, ale ešte v závere zápasu po konci riadneho hracieho času je tam Matej Bača, ktorý vyzýva Dalhuisena na súboj. A nechýba tam ani Mešinter. Už však čas uplynul a tak sa s výsledkom už nestane nič. Poprad vyhráva prvé štvrťfinále Kaufland Playoff Typos Extraligy nad Detvou 6-3. Tu ešte ten záver a strkanica medzi Bačom a Dalhuisenom. Určite sa títo hráči budú hľadať na ľadovej ploche v ďalších zápasoch. Tento veríme dramatickej série. My si prvý zápas rozoberieme aj v našom štúdiu s Pavlom Gašparom a Borisom Valabikom.